Najťažšie som bojoval s tým slnkom, určite keby bol dlhší zápas, tak mi to viacej zoberie síl. Našťastie ten Super Bowl som mňa vyzeralo dosť nervózny a ten zápas som ušetril určite síly, čiže som si ho užil a užil som si ten zápas. Prečo ste vlastne prijali voľnú kartu do hlavnej súťaže? Tak bolo zhodou okolností, sa to nejak stalo, niekto sa odhlásil z voľnej karty a nemali ju komu dať, takže ma oslovili a ja som veľmi vďačný, že sa ma spýtali a ja som si s radosťou zahral, čiže som vďačný TC Empireu, že mi poskytli si zahrať na turnaji a je to super. Keď ste takto dnes zahrali, nechýba vám trošku ten súťažný tenis? Viete čo, ani v singli, ani nie, lebo je to už viacej trápenie, keby som hral s lepšími hráčmi. Ale keď tak je možnosť, napríklad s Artemom, aj teraz dneska budeme hrať štvorhru a keď bude nejaká šanca, keď pôjdeme spolu na nejaké future si zahrať, tak veľmi rád, štvorha ma baví, čiže radšej tú štvorhu, keď bude možnosť. Čiže toto sa dá brať ako taká jednorazová záležitosť? Áno, áno, viac menej áno. Čo sa týka Artema a spolupráce s Artemom aj s Viktorom Báncim, keby ste mohli povedať vlastne, či obidvaja sú vaši zverenci a ako momentálne je to s nimi? Tak Viktor je momentálne zranený, má problémy so zápestím už trošku dlhšiu dobu, čiže viac sa venujem Artemovi. Boli sme na turnajoch od mája, myslím, a vlastne zo 140. miesta sa dostal už na 65. Teraz trošku padol a veľmi dobre sa mi spolupracujú s obidvami. Sú to profíci, robia všetko naplno a dôležité je, že si aj rozumieme a poslúchajú, snažia sa robiť to, čo im radím a čo im vštepujem do hry a ja som tiež spokojný s prácou s nimi. Čo sa týka Artema, v čom je zaujímavý ako hráč? Tak on sa snaží hrať, je na svoj vek je veľmi pevný a snaží sa hrať veľmi agresívne, čiže a ja som sa snažil hrávať, keď je možnosť agresívne alebo tlačiť, čiže určite mu mám čo dať a má potenciál určite byť dobrým hráčom do budúcnosti.